Dobrý deň, tak máme tu pušky, no proste zbranie. Tam hore to možno je troška vidno, že proste v tom súde sú zbrania alebo nejak tak. A my si ich dneska budeme testovať, vidíte? Že také SNG, shotguny a tak ďalej. Tu máme ešte vylepšenie, tam som ukazoval. Tak pozerajte, keď si napríklad to zoberiem, tak si môžem vystrieľať niečo. A ešte si to týmto môžem vytuniť. Pozerajte. No neviem, tak. Tu si to vytuním. Dám toto, môžem dať domierovač. Tieto koncovky a zásobníky. Proste vidíte to. Normálne si môže strieľať. Spravil som si takéto svetlo, lebo sa mi nechcel nejaký normálny. A proste to len testujem. No, čo ja viem, tak ideme tu zabiť nejakých slajmov. Potom ešte tu máme napríklad takú, že čo ja viem, napríklad túto si zoberiem. To je taký gulomet, ako keby neviem, jak to povedať. Musím prebiť. To si tam dám a môžem ísť o chvíľku na ďalšie zbranie. Ešte si nejaké tu vyskúšam. Vidíte, to sú všetky veci, aj ten stôl na kraftenie, ten som vám mohol ukázať, ale tak to je jedno. Napríklad tieto náboje na táto zbraň. Náboje treba, vidíte, aj v survivalu. Keď si dám náboj, no tak ich môžem takto strieľať. To si už môžem odložiť. A ideme na ďalšie zbranie. Raketomet a granátomet. Potom tu máme nejaké, sa mi zdá, SMGčka. To si potom pozrieme. Teraz ideme na raketomet. Pozrite, to tam úplne vybuchlo. Cool. Proste prebijeme. Krása. Teraz si to môžeme aj takto pozrieť. Ľahko. Vidíte, granátomet. Tíce majú len jeden náboj, ale tak to nevadí až tak zase. Zbraň mám celkom rád ako. Môžem uznať. Zbrane mám rád. A presne preto som si spravil toto videjko. Lebo proste aj som o tom hovoril, že napríklad natočím zbranie. Našiel som tento mod, tak som si ho proste sem dal. Neviem, jak to povedať. Proste. No. Môžeme si tu ešte pár zabiť s SMGčkami. Vidíte? Kulomet. Dobrý. Uzi. Vystrieľam slime a tam jedného. Aj tu tých malých, čo som ešte strieľala. Boli mali už. Už sú aj XPčka dosť, teda môžem uznať. Tu sú shotguny. Ešte. Taká dobrá celkom vec. Ale tak to je na blízku. Skoro teraz strieľam na diaľku. Neviem prečo, ale... Pozrite, toto budete čumeť. To dám na jednu ránu, kľudne aj toho veľkého. Je cool. A tak toto zase strieľa obidve naraz. Je to aj taká, čo strieľa, že jednu len. Taká podobná. To sú potom snajperky, nejaké tie gulomety, AK-47 si napríklad zoberiem. Nejakú, neviem čo proste. AMGčko. Vidíte, jaká dobrá zbraň. Toto je v podstate moja obľúbená zbraň.
Aj toto. Cool. Reálne. Toto má dobrý domierovač reálne. Takže v pohode. Ale tu je tých XPčok. No. Skúsime už tie snajperky. To budete čumeť. Nepozrite. Môžeme si zobrať napríklad nejaký domierovač na snajperku možno. Čo ja viem. Aké tie tuningy. Vytuníme si domierovač tento napríklad. Neviem, tento vypadá tak fajn. To bol snipe. Reálne, ale nemuselo by tu pršať. To je troška škoda. Mohol mať lepšie. To nevadí. Až tak zase. Tu už sú domierovače, výbuchy, povedzme. S týmto sa to stíšuje. To je taký provizorný, čo používam. Prebitie. Potom ja si dávam ešte aj ten zásobník. Toto robí tichý zvuk reálne, ale tak môžeme, no tu sú ešte možno nejaké divné veci, ale sú tu aj zbranie. Ja som tento proste videl, vypadal dobre. Nainštaloval som si, ešte som si to tu skúšal. Všeličo. Je to vážne cool. Tu si môžem dať ešte toto. Zásobník. Teraz mám 9 rán. Teraz spravíme takú vecičku. Výder. To už asi viete. No. Aby som si nič nezabudol. Snajperku, náboje. Poriadne si zaberem. Tak. Dobre. To bude za chvíľku hotové. Granátovec či raketovec? Skôr ten rakeťak. Si možno zoberiem. Malá pištol. No, strieborná. Tak. Poriadne. No, dobre. Tu ten raketomet. Do neho pár nábojov. To netreba až tak veľa. Tak. Dobre. No, krásne. No, tu máme shotgunu. To som ešte nepoužíval. Ešte som toto tam neukazoval. Nejaký dobrý gulomet. Zoberieme si aj náboje do všetkoho. A chvíľku môžeme ísť asi bojovať. A nech si armor nezabudnem. Tak. Tuning. Krásne. Toto bude šumeť. Tak. Poriadne. Naberieme náboje. A čo ešte nemáme? Príde na shotgunu. Tak. Poriadne nábojov. No ako mám ich už dosť reálne. Takže čo ja viem, tam si ich sem ešte. Ale vzadu mám tie raketové, to som si všimla až teraz. Tu niečo spravím na No,
Ten raketový mám na chrbte, teraz to vidíte. No, dám si to. To zabijem, to sú nejaké tie zbranie. Tak. Dobre, mám nejaké tie pušky a možno, čo ja viem. No fajn. Dobre. Tak, asi sme vybavení. Tak, dobre. No neviem postaviť toho vidra. Zdám survival. A do prdele. No už asi viete, o čo ide. Aj som to hovoril. Armor. No jasne, že som takých hlúpak a zabudnem si armor. Ešte som hovoril, že nech si ho nezabudne. No, tak to mi zdrhne. 100%. No už zdrhol do prkna. Tak nič. Toho len odsnajpím. Tam útočí po moboch. Ako pozera sa aj na mňa, keď ho strelím niekedy. No ale nejde po mne. Vlád okolo neho niečo ide. Jaj, už viem. To keď mám menej jak pol života. Keď som už dal jak svinia, ja som to ani nevedel. To stačilo pár nábojov. No tomu dá s rakeťakom párkrát aj mŕtvy. Skoro musel som trafiť troška inde. No teraz všetko pobúcha, celý môj svet. No tak to ťa zabijem. Jeden. Aj vás, zombíci. Tak, poriadne vás vystrieľam možno. Musím si ako aj toto prebiť. Tak. Ja len troška lepšie niečo než Luk, len troška. Takže to nevadí až tak proti kostlivcom. Yes! Zabil som. Ako v tomto mode je aj divné, že zombík môže niečo držať. Pozrieť, drží perlu. Napríklad aj ten veľký. Prebiť, vystrieľať ich. Tak. No krásne. Úspešne sme to dohrali. Tak vám to možno nebude vadiť. No, možno bude. Ako nevadí, že mi nedáte... Jau. Nevadí, že mi dáte do